Dlho som premýšľal, ako to celé povedať, lebo ne všetko sa dá jednou vetou a niektoré pocity sa nedajú zahodiť. Tvárim sa silno, mlčím a možno to vyzerá, že mi je to jedno, ale pravda je, že si vo mne stále, ja si aj navždy miloval som ťa úprimne, bez hýr, bez plánov, odízdal som zo seba to, čo som vtedy vedel. Aj s chybami, aj so srdcom, ktoré patrilo len tebe. Možno som nevedel hovoriť správne, možno som reagoval jak kokot, možno som ťa zranil slovami a to ma bude mrzieť vždy, ale nikdy som ťa nemiloval menej. Nebola si možnosť, bola si voľba, bola si istota, aj keď len cez mobil. Bola si moja realita, aj keď sme sa nikdy nedotkli. Najviac ma boli, že som prestal byť tým, s kým si sa chcela rozprávať o všetkom, zdieľať ticho aj obyčajné dny. Ja som tu bol pripravený počúvať, bojovať, meniť sa, len som to ukázal zle, cez žiarlivosť, cez tlak, cez strach, že ťa stratím. Uvedomujem si chyby, už pred nimi neutekam, viem, že som bol žiarlivý a dnes to priznávam. Nechcem hádky, nechcem tajomstvá, chcem normálny vzťah, kde sa hovorí pravda. Chcem byť frajer aj kamara, rešpektovať, kde si, s kým si, kedy sa vraciaš, veriť ti, neťa kontrolovať, milovať, nedusiť. Včera som ti čítal rozprávku a pritom som veril, že láska môže byť tichá a nemusí boliť, len som to pochopil, až keď som ťa stratil. A to je pravda, ktorá páli. Neprosím ťa, nebudem ťa držať na silu, ak máš ísť svojou cestou, nech je pokojná, aj keď ja pri nej nebudem, ak sa raz rozhodneš inak. Vieš, kde ma nájdeš, ja chcem byť s tebou, mať normálny, vážny vzťah. Bez blbosti, bez hier, len my dvaja. Milujem ťa, miloval som ťa a budem ťa milovať spôsobom, ktorý už nevyžaduje odpoveď.